Dnes na Vianoce si pripomíname narodenie nášho Pána Ježiša Krista, čo je veľkou dejinnou udalosťou v našom kresťanskom živote. Keď sa pozrieme do knihy Daniela, proroka Daniela, tak máme taký výraz, že ide o narodenie svätého svätých. Teda nejde o narodenie obyčajného človeka, ale ide tu skutočne o niečo veľké, božské, pretože čo sa stalo vlastne na Vianoce? Druhá božská osoba, Boh Syn, prijíma ľudskú prirodzenosť. Stal sa človekom, prišiel na túto zem, a to z dvoch dôvodov. Aby nás slovom a príkladom učil, predkladá nám Božie pravdy, ktoré máme veriť, a Božie príkazy, ktoré máme zachovávať, aby sme mohli byť spasení. A druhý dôvod, prečo prišiel na túto zem, je, aby nás svojim utrpením a smrťou na kríži vykúpil, to znamená zadozučil za naše hriechy, čo si zvlášť pripomíname na Veľký piatok a Veľkú noc v rámci nášho vykúpenia, a otvoril nám cestu spásy. A práve z tohto dôvodu narodenie Pána Ježiša je najväčšou svetovou udalosťou, a nakoniec aj sami vidíme, že čas sa rozdelil práve narodením Ježiša Krista, že je to obdobie, máme obdobie pred narodením Krista a po narodení Kristovom. Takže máme sa z toho tešiť, my kresťania, ktorí veríme, že Kristus preto prišiel na túto zem. Pán Ježiš sa narodil v Betléme. Je už tomu vyše 2000 rokov. A v Betléme, komu sa prvý zjavil, tak boli to práve pastieri. Túto udalosť si pripomíname v noci na Vianoce. A anjeli zaspievali prekrásny nápev. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Tento nápev, prekrásny anielský nápev, má taký božský rozmer a ľudský rozmer. Ten božský rozmer je v tých slovách sláva Bohu na výsostiach. Tým, že sa Boh zmiloval nad ľudstvom, že preukázal veľké milosrdenstvo nám ľuďom, že prišiel na tento svet, tak máme za to Boha chváliť a ďakovať mu. To robíme aj pri každej svätej omši. A potom ten ľudský rozmer je tu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Tí, ktorí v Krista uveria a chcú byť spasení, tak je im dopriaté, aby mali pokoj. Cez čo? Cez dobrú vôľu. To znamená, tu platí taká dialektika, taká postupnosť. Kto má úprimnú pokoru, má dobrú vôľu, má dispozíciu dobrej vôle. A kto má dobrú vôľu, má lásku. A práve o to ide. Kto tieto dispozície má, tak má Boha v sebe a je skutočne šťastný už tu na zemi. Už prežívame vlastne tú kus neba a Vianoce sú o láske. Keď Boh svojou láskou preukázal svoje milosrdenstvo nám ľuďom, my máme preukazovať si navzájom medzi ľuďmi. A vtedy, keď tento rozmer tu bude, tak budeme skutočne múdri a šťastní. Kto nechce mať pokoj a nedopraje to druhému, to je zločin. Kto chce mať pokoj bez Boha, to je bláznovstvo. Ale kto rešpektuje jeho príkazy, a zvlášť príkaz lásky, vtedy je na pravom mieste a vtedy môže byť šťastný. Takže buďme nositeľmi tej lásky dnes na Vianoce a po celé vianočné obdobie, aby sme boli tak disponovaní, že vždy budeme chváliť Boha za to, čo nám preukázal, a s blížnymi nažívať v opravdivej Božej láske.